Prichádzam už koľký raz, ani sám neviem, či prosiť smiem. Teba, matka, matka večnej nádeje. Keď všetko zlyhá, keď pomoc chýba, k tebe prichádzam, ty pochopíš ma a potešíš každého, každého z nás. Prosiť ťa chceme, veď všetci vieme, že pomôžeš a upokojíš. Mária Panna, ty matka večnej nádeje. Keď všetko zlyhá, keď sila chýba, si pomoc naša, Ave Maria. Keď všetko zlyhá, keď sila chýba, si pomoc naša. Prosíme znova, pomôž nám, Matka Kristova. Ave, Ave Maria. Ďakovať vrúcne srdce by chcelo za pomoc tvoju, Mária Panna, za tvoju lásku, za tvoju lásku nekonečnú. Keď všetko zlyhá, keď sila chýba, si pomoc naša. Ave, Ave Maria. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Tak toto je moja najobľúbenejšia Ave Maria, ktorú spievam vôbec a spievam ich 4, takže táto je skutočne najobľúbenejšia, pretože zobrazuje udalosti guadalupské aj fatimské dohromady, teda Mexičania a Portugalci. No, teraz mi dovolte, aby som
pozval sem k sebe na pódium jednu vynikajúcu umelkyňu, ktorú všetci veľmi dobre poznáte. Buď ju poznáte ako vynikajúcu herečku, alebo moderátorku, spíkerku, textárku, speváčku, retoričku, vynikajúcu umelkyňu, Majku Velšicovú. Ďakujem pekne. Krásny, slavnostný večer, vážené publikum. Vaše sviatočno prechádza aj na nás a zase cez televíznu obrazovku verím, že prejde aj do našich domácností a my by sme túto vianočnú atmosféru umocnili našou krásnou, milou pesničkou Už sú Vianoce. Už sú Vianoce. Veľmi dobré.